Dobrovoľníci z Trnavy sa vo svojom voľnom čase rozhodli vyčistiť brehy Trnavky. Čistenie sa začalo pri Bernolákovej bráne a pokračuje v obidvoch promenádach. Usádzanie nečistôt spôsobujú okrem nízkeho prietoku aj nezodpovední občania. Často sa svojho vlastného odpadu zbavujú tak, že ho hodia práve do Trnavky. Človek, keď sa prejde promenádou a hlavne keď ide po cyklochodníku na bicykli, tak spadá vlastne, čo by sa v tej vode nemalo nachádzať a nachádza sa. Cez promenádu chodí množstvo ľudí, preto sa dobrovoľníci rozhodli zbierať odpad práve na tomto mieste. Trnavka je dosť dlhý úsek v Trnave, ale určite by sme chceli dať túto časť promenáde, aj jednu, aj druhú, pretože tu je najväčší ten pohyb ľudí a teda aj najviac odpadu sa nenachádza v tejto časti. Pri Bernolákovej bráne sa dobrovoľníci stretli v ranných hodinách. Chuť pomáhať mali mladšie, ale aj staršie ročníky. Každý z dobrovoľníkov dostal rukavice a pevné vrece. Vidím, ako priebežne sa zabordelovávajú hoci ktoré časti mesta. Veľmi rád sa proste pridám k ľuďom, ktorí to vidia podobne a chcú helfnúť. Aj keď som hrdý Trnavčan, tak musím povedať, že to je hnusná, smradlavá stoka Trnavka a najväčším prekvapením pre mňa je, že som tam videl plávať ryby 20 cm. Mnohí si ešte stále neuvedomujú, že v Trnavke majú plávať ryby a nie odpad. Svojim nezodpovedným správaním pridávajú prácu iným, ničia mesto a hlavne nie sú dobrým príkladom pre budúce generácie. Dobrovoľníci ale dúfajú, že Trnavka bude z roka na rok krajšia a čistejšia. Rebeka Rišková, Mestská televízia Trnava.